Takže čaute ľudia, dneska to máme futbal video part 1. Môj bratranec ide do brány, máme tu súboj Ronaldo vs Messi, budú challenge two touch a takýto challenge, nože bicycle kicks, do brány a môžeme ísť na to. Ja budem tak, že ho na zápere nebude vidno, ale uvidíte ten gól, čo dám. Dobre, prvá challenge, normál strel. Každý má 5 striel, 1-0 a každý má 5 striel. Kto dá viac gól, má bod. To je normálna strela zo zeme. 2-0! Vamos! A hlavne zostajate loptu. Co to je? Ronaldo. Jaj! Ronaldo. Jaj! Dobre, 3 z 5. Môj brat ide kopať a na to. Ale ešte predtým, než pôjdeme, zhľadáte kvalitné dresy. Poď sem. Kvalitné dresy. United, Ronaldo. Poď sem. Argentína. Otoď sa. Messi. A ešte sa otoč. A dole choď. Tak. Messi. Element Team Sports. Nie je toto žiadna spolupráca, ale to mať kopačky aj dres, takže Element Team Sports a nakúpenie. Bratranček, daj mi rukavice. Dobre. Teraz on ide zostajať tie lopty a strely. Ja som dal 3 z 5, takže som kandidát a vlastne môžeme kopať iba po zlatú čiaru. Čo, neviem, či to bude vidno na kamere. Nie, není to vidno asi. Nevadí. To je tu niekde. Takže Simon ide na to a kop. Zostajate loptu, zostajate loptu. Dajte. OK, prvá nič. A toto je challenge Ronaldo vs Messi. Že stojí tá lopta. Ale nedám. Stojí tá lopta. No. Mike Maignan. A žádný Mike Maignan, prosím. Ederson! Man City. Ešte jednu ide. Kámo, zabudela. 5, telica. Dobre. Typek kope poslednú. Ani jedna! 100%! Mám bod. OK. A rovno startuješ druhú challenge a to je two touch. Two touch je zamorené na to, golman vykopne, ty máš 2 dotyky na to, aby si spracoval a vystrelil. Samozrejme neplatí, keď tu svoj hráč a lopta pôjde 3 metrov od neho, to sa nepočíta ako pokus. Musí to byť presne. Že si mám chodíť na to. Začínaš toto kolo. Aha! Ďaleko. Môžeš to aj posúť, to musíš pracovať, máš 2 dotyky na to, aby si pracoval na strelu. Vieš, čo sme hrali. Aj. Kevin! A máme 5 pokusov. 5 pokusov, 5.
už je sneh. Že november. Za 10 dní mám nárok. OK, chill. Ešte jednu ideš, ne? Koľko si mal? 4 či 5? 4. Ľudia, napíšte do komentu, koľko bol. Posledná. Ederson. Finále Champions League. To hovno ide do bránky. Zase aj 5-5, hovorím. Spať. Aké elastiko. Elastiko. Počkajte, šroky sú dôležité. Tak to vôbec. Tak to bolo totálne mimo. Normálny výkon, hej! To neplatilo ľudia, však nebol normálny výkon. A však vyhadzovať skús. Normálne výhoď. Zase neplatila. Vyhodiť. Áno! Spracovanie. Jo! Tragická strela. No! Nie! Nothing! Spracovanie. Ty pána musel vyhrať, bo ty si nedala ani jedno. Dobre, ja dokonaj tretí challenge. Tretia challenge sa volá takzvané surprise. Každý dostane šulanú loptu od golmana a musí urobiť nejaký trik. Buď elastiko, nevyšlo mi, alebo proste nejaký trik. A môžeme ísť na to, chod do brány. A robíme to tak, aby ste to aj videli. Počkajte, tu dám loptu a či to vidno. Posun tú loptu viac sem. Team Sports. Ešte. Ale viac ku mantinelu choď. No. Takto, ako je teraz môj bratranec. Tu na niekde. Budem strieľať. Ale ne, tu na niekde. Proste budeme robiť surprise, aj tu na pred kamerom. A ideme na to. Tu. Okay. Surprise. Čekajte. Si to tu nakvám. A bicycle kick! Jaj! Nevyšlo! Daj mi toto. Surprise! Obyček! Jaj! Dáme rábonku ľudia. Ne.
Viete, čo spravíme? No, pozerajte. Nevíde. A posledná. Koľko som dal? Ani jedno? Ani bicycle. Typek je dať surprise. Vám poviem, čo urobil, aby nemusel byť na kamere. Tá jeho ošklivá tvár. Wow! Anchor Messi. To the Freddy Krueger! Oh, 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 oh! Yeah, Freddy Fazbear is not Freddy Krueger. No. Woo! What a save! What a save! Ale daj šulámu daj. Tak jo, šulámu. Životo. Jednu mám za sebou. No, a to si nedal. Ty voj, what a save. Aj. Dobre, už vyhral. Dobre, takže koľko to je na body? 2-1? 2-1 prezident. Ja ostávam na ďalší challenge. Dobre, ďalšia challenge sa volá, že bicycle kick. Nie. Áno. Nie doma. Ale keďže on nevie bicycle kick, teda čo? No tak bude platiť, aj keď dá takúto volej. Hej? Dobre, ideme na to. Aj, sombrero flick. What a save! OK, 1 minus. Ešte 4 musí zneškodniť. Ale to si aké blízky ty kopeš? Za 16 vidieť gold card. Ešte 2. OK, 100%. 100%. Aj 100% som kopal. Ja tam hodím solidný bicycle. Si sa jak bok. Bicycle kick je tragédia. Skúsim ten volej. Ideme dať volej ľudia. Toto si dal golom, no? Hej. Tebe stačí bez ľudí. No! Nie! Ja som sa na plotu. Right. Yes! Dobre, ešte 3 za sebou. Ešte 2. Není možné to už. Dobre, dám volej a to už musí byť gól. Ja dať volej.
Počkaj, volej. A ostaňme na penalty. Ľudia, ide najlepšia challenge a to sú penalty! Aj to bolo rozbrko. Kopec bielej domáky. A máme 10 penalt. Domáky. 1-0. Stále 1-0. Môžete pomôcť. Začať 90% úspešnosť. Nogom máte. Koko, stačilo. Hore. 4-0. Počkaj, ešte ma budeš môcť. Že 3-0, to bol 4, teraz je 5. Jak 5, 6? Vtedy si dal tyčku. No práve. Teraz je 6, a je 4-0. Ne, počkaj. Teraz je 4-0 a teraz je 7. Tak. No, 4-0 je 7. Easy win. Kurde, prestav vyhrávka Vronský. Deviata a je 5-0. Ježiši. Desiata a je 5-0. Teraz musím dať. Dobre, 50% úspešnosť. Úspešnosť. Ide Messi na penáltu. Ronaldo mal 50. Do brány Ederson s Martinezom, s Buffonom, so všetkými golmanmi, najlepšími na svete. Ide do brány, môžeme ísť na to. Prvá minus. Minus jedna penálta. Nedal jednu. Ja som košta na majstrovstvách Európy. Proti Slovincom. Zatiaľ ani jedna, teraz je 4. penálta, ani jeden gól. Piata ide a zatiaľ 0. Teraz kopol 4. Teraz ide 5. Piata. Šiesta, zatiaľ nič. Simon Zavúca. Potom je 5
penalt, ale iných. A to vám potom poviem. Neviem, prečo. Tak by mohol si len kľudne aj vyhrať. Už viem, jaký. Ja poviem. Už presne viem, jaký. Ja som vám povedal, že to na pohodičku a ty ho zaplával jak nikdy. Nebolo to na kamere vidno, ale to really zaplávalo. Posledný. Wait a minute. At a high level. Ešte jedna? Konec? Dobre. Simon má teraz výhodu, že začína. A sú to penalty z dorážkou! Júpi. Ale že nie sú... A dorážek môže mať koľko chce. Pokiaľ buď ja nechytím, alebo to nepôjde za mantinel. Si dal presne na koš. Daj to viac dole. Okay. A ideme na to. No ja som Ederson, ale ešte hraj. Neoddialuj si. Prosím, táto tu budeme do rána. 3 penalty, hej. Toto to budeme do rána. Jednu penaltu som zatiaľ utratil. 1-0, ešte 2 mám. Jak? Ešte 2. Hej. Lebo dorážky si povedal, môžem koľko chcem. Ale 2 penalty ešte. 3, 2. 4, lebo však teraz som dal prvú. No, a 3 mám. Jakub má... Hraj! Môže si povedať, že má 5 penalt. Som sa povedal. John Cena, WW. Nepôjde. Ja sa vám prečíta na hrazi. No poď. Nevlastne ešte jedna. Dobre, 5 bude. Čo? Ešte jedna. Ešte jedna. Bude 5. Bude 5. Kašľať na. Nech má detskú radosť. Teda čo? Nechci sa mal chytiť. Jo, ne. 3 penalty dal. Hovno jedno. Hej. Takže počkáme chvíľu. Dobre, to bol taký Manchester, kým si dal rukavice a ideme na to. Manchester 10 minút, ale dobre. Ale ne, sa robí. 2 alebo 3 minúty. Ja. Zakabujem, ale ja to zakabujem z prvej penálky. Ja budem si kupovať, nebudem presný. Možno aj hej, ale... Ešte ja spravím. Ne. A hej, to odstrčenie! Aj tak máš penaltiky. Nechám. Neviem, čo zase zrobí.
hráč sveta Antony. 50 zlatých lôb po sebe má. Gól! Ešte dve. A zatiaľ som dve dal. A mne stačí dať ešte dve. A som vyhral. Antony. Teraz keď dám, som vyhral ľudia. Bude to dorovnané zatiaľ. Antonino, už poslednú penálku. Antony. OK. To je bolo pre toto video, pre tento part všetko. Ak sa ti páčilo, daj like a odber. A čus!